Tak prvom rade chcem poďakovať za gratuláciu aj za ocenenie. My samozrejme vždy sa pozeráme hlavne na náš výkon. Ja osobne som bol sám zvedavý, ako táto nová, by som povedal, 20-ka vstúpi do tohoto zápasu. Samozrejme sme si boli vedomí, že Skalica, keď som sa pozrel na tú súpisku, disponuje dvomi kvalitnými peťkami, ale takisto musím povedať, že tie ďalšie dve peťky už sú také juniorské, sú to mladí chlapci. My sme aj trošku potom prispôsobili už aj tú hru tak, že sme nasadzovali niektorých hráčov, takých zdatnejších fyzických, proti tým prvým dvom a vlastne viac menej sme nasadili Sukelovcov na tých juniorov, keď ich tak môžem nazvať. To, že sa nám podarilo dať tie góly, samozrejme je to príjemné, pretože my veľa gólov a iných v príprave sme nedávali. Budem hodnotiť len nás, hovorím, boli tam veľmi dobré veci, ale boli tam aj spustu špatných vecí, pretože, tak ako kolega naznačil, mali tam 38 striel a keď si dovolím povedať, možno, že k tým 38 strelám sme im my 50% napomohli to, že sme im odovzdali puky, zbytočne sme strácali puky v obranej tretine, nedokázali sme sa dostať z tretiny, vyhodiť puk. Ale na druhej strane zás bola tam obrovská snaha, bola tam snaha držať tú našu organizáciu, to znamená, tá defenzíva nám jakž tak fungovala, myslím, že len raz, dva razy sa nám stalo, že nám tam ušiel skalický útočník, takže na prvý zápas samozrejme je to veľmi dobré na psychiku, pretože tí hráči skôr tomu uveria, keď občas niečo vyhrajú, to, čo do nich tlačíme počas celej prípravy.